bude hlava našej rodiny. Pred spánkom mi prečítala noviny. Pred spánkom mi prečítala noviny. V noci sa mi o DPH snívalo. O 6% dražšie asi kakao. O 6% dražšie asi kakao. Hej, zini, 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 hej, hej. Hej, zini, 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 hej, hej. Kolektív ma zatiaľ v škôlke vysvetliť si vôbec neviem tento jav. Vysvetliť si vôbec neviem tento jav. Hej, dini, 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 hej, hej. Dobre, dobre, dobre. Dini, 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 hej, hej. Ja som sa zradil. Hej, dini, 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 hej, hej. Ježiškovi aramejský veršuje, že by som chcel globus a nie korčule, že by som chcel globus a nie korčule. Že vás ten baby boom baví. Dajte mu ho. Bracho nemohol mať deti, išiel do kompostely, pomodlili sa, majú 4. Teraz už by aj išiel spúknúť sviečku, ale nemá kedy. Postavíme loď, to prepláva cez kúpeľňu, tomu dáme loď. Šľup, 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 mám už jeden zub, usmejem sa na žraloka, potom bude kľúb. Plačem, nepomáha, nechcú mi dať sladké. Ráno spálim pampersky a poberiem sa babke. Plačem, zaspávam, na chvíľu je ticho, ale zase som sa zobudil. Lebo táto kýcha, lebo táto kýcho. Poď, postavíme loď, dobre pláva cez kúpeľňu. Posteli je máka, potrebujem prebaliť, každý sa tu fáka. V noci si ma mamina 6-krát k sebe vzala, ale na mňa neplatí žiadne haja, haja. Žiadne haja, haja. Žiadne haja, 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 haja. Žiadne haja, haja. Bavíme, do kuchyne k mamine, nech nás mokrých námorníkov nakrmí a robíme. Vieš čo, mňa zaujala tá myšlenka o tom 60, tak som musel prísť. Áno. Tu seď tu, nejak tu. Tvoja prítomnosť. V podstate každý deň tak je tam. Čakaj, ani on si tu nemá miesto, tak si sadol presne strane. Čo to je teraz regiment? Už skončil regiment? Počujte, ja tých chlapov chcem do štúdia. Oni konečne idú tým smerom, ktorým sa má. Oni robia rap, nie?
Áno, no. Ja som minulý roku tu hral nejakú rapovú pesničku, dúfam, že som ju nezabudol. Krájam cibulu, myslím na teba, mračím sa na mraky, padaky aj strachy, na ten drsný prevrat, asi pôjde brevať a žebrať. Povedala choď a už sa tu prosím pekne nevráť a v duši mojej neuč a nechaj mne už prehľad a neuč. Vysím na vlásku, čo pláva v tanieri, choďte pred sprejery, drajtery, prekery, neverím na pery, asi kopnem do dverí a s letelicou spravím v strede Bratislavy hip-hop do pery. Stále mi chýbaš a moja je vina, že nechceš ma viacej, srdce mi skáče, jak trampolína, dopadlo to inak, pravý hák, ľavý vák, som jak vrak a marnotratný synák. Jajaj, a marnotratný synák. Sa ponoril, môj život nehorí, len dymy nenapadne, tá dobre mi padne, keď vidím z tejto depresívnej báne a zájdem do základne k fotrovi. Bože môj dobrý, prosím, nech pri bráne reper sám svätý Peter otvorí aj na zemi priestory. Mám tu jednu pesničku, len ja sa jej bojím trošku, je politická. Neboj nič. Takto, fajn, kresťania stretnú sa a spievajú, to je super. A myslím si, že to je dôležité. Hrajú štvorakordové pesničky na jedno kopyto. Ja hrám trojakordové. Ale to je tiež super. Nevadí. Ale dobre je, keď kresťania idú do politiky, sa snažia, aj keď to nie je jednoduché. Mňa veľmi mrzí, že v meste, v ktorom som sa narodil, v Bardejove, mali sme takú kultúrnu sálu a ju zrušili. Cestovný ruch tam nefunguje, proste nič, málo vecí tam funguje, nemôžem byť taký pesimista, ale som v podstate. Toto sú hity, rádia Verklik, princíp je stále rovnaký. Voliči berú, keď na večeru sú primateľské zemiaky. Pamätám časy, keď hralo BSC, tak všetci kričme, dali sme gól, že každá cesta smeruje do Ríma. A jedna z nich až za Prešov, a jedna z nich až za Prešov. Bardejov, v rádiu Verklik prebieha súťaž, objav roka vo vysávači. To nemá chybu, háčik na rybu, čo na mňa kúkáš, jak neveriaci. Na rieke Topľa uvidíš zázraky, zhasnite svetla, začína show. Kultúrne sály to tancovali a pomleli sa na plesu. A pomleli sa na plesu. Bardejov, rádio Verklik, všetko je jasné. Igiel je v tom, nevieme v čom. Cestovné ruchy robia len muchy a 4 poľky s bagetou. Pamätám časy, keď dalo BSC, tak všetci kričme, dali sme gól, dámy a páni, do vlastnej brány. Básnik sa pýta, kto to bol. Básnik sa pýta, kto to bol. 08501 Bardejov.
Tak si dal elektrickú gitaru.